Pred víkendom prinášame ešte aktuálne správy. Vitajte. Minister zahraničia Srbska Nikola Selaković sa vo Varšave stretol s poľským kolegom Zbigniewom Rauom. Títo politici podpísali memorandum o spolupráci dvoch ministerstiev, o posilnení spolupráce v bilaterálnych vzťahoch dvoch krajín, ako aj program spolupráce v oblasti kultúry, vzdelávania a vedy do roku 2024. Šéf srbskej diplomacie mal dnes na pláne aj stretnutie s poľským ministrom pre európske záležitosti Konradom s Šimaňským. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii podajú trestné oznámenie na príslušný súd na 61-ročnú ženu kvôli existencii podozrenia, že sa dopustila trestného činu ťažkej krádeže. Je podozrivá, že začiatkom júna z jedného domu v Čortanovciach ukradla 10 000 eur. Dnes v Mestskom parku v Starej Pazove symbolicky odštartovali nový cyklus zalesňovania územia staropazovskej obce, a to tým, že posadili malé červené gaštany. Na tejto akcii sa podieľala aj spoločnosť Ekoúnia SN, ktorá už nejaký čas realizuje aktivity v oblasti sociálnej zodpovednosti voči prostrediu, v ktorom pôsobí. Okrem detí z blízkej základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka stromčeky sadili aj pracovníci verejnokomunálneho podniku Čistoča Stará Pazova a prítomný bol aj predseda obce George Radinovič. Cieľom obce je mimoriadne rozšíriť zelené plochy, aby o 10 rokov stromové porasty tvorili 15% celkovej rozlohy staropazovského teritória. Stromy sa plánujú sadiť aj po okrajoch obce, pri Dunaji, pri poliach, okolo ciest, pozdĺž ulíc, na parkoviskách a ostatných častiach. Podľa najnovších údajov za posledný deň v Srbsku bolo na koronavírus testovaných 9895 ľudí, z nich 172 malo pozitívne výsledky a 6 pacientov zomrelo. Od začiatku očkovania bolo v Starej Pazove podaných vyše 35 000 očkovacích látok. V očkovacom centre v priestoroch pazovských bazénoch sa postupuje podľa zoznamov prihlásených z e-úpravy, pričom stále funguje systém, že do obeda sa realizuje revakcinácia a po obede občania prijímajú prvú dávku. V posledných dňoch sa na prvú dávku hlási okolo 50 občanov denne. K dispozícii sú vakcíny Sinopharm a Pfizer. AstraZeneca je určená zatiaľ len na revakcináciu. Okolo 50 ľudí denne príde aj do COVID-ambulancie, ktorá je otvorená len predpoludním vzhľadom na to, že situácia je stabilná a počet pozitívnych je nízky. Momentálne je aktívnych pacientov v našej obci 14. Mnohí občania prichádzajú do COVID-ambulancie kvôli rýchlym antigénovým testom, a to kvôli potvrdeniu pre zamestnávateľa alebo návštevy nemocnice. Zorica Čanadanovičová z organizácie Exit vyhlásila, že mladí ľudia pochopili pandemickú situáciu a uvedomujú si, že je potrebné zaočkovať sa, pretože podľa jej slov mladí pochopili, že len týmto spôsobom sa môžeme vrátiť do normálu, aby život prebiehal bez obmedzení. S tým súvisí aj organizovanie letných festivalov a pre mladých pripravili akciu. Tí, ktorí sa medzi prvou stovkou zastavia v očkovacom centre pred dopravnou fakultou v Belehrade, dostanú vstupenky na festivaly a študentské centrum zabezpečilo pre mladých aj poukážky do posilňovní a saun. 58 študentov, ktorí navštevujú na vysokej škole niektoré štúdia od základných až po doktorantské, ktorí pochádzajú zo staropazovskej obce, majú menej než 28 rokov a priemernú známku 9, dostanú jednorázovú pomoc od obce ako znak podpory pri vzdelávaní. Konkurs je už zatvorený a v týchto dňoch prebieha podpisovanie zmluv. V oblasti vedy a vzdelávania dostane túto pomoc 48 študentov a v oblasti kultúry 10 študentov. Tohto roku na tieto účely pre obec vyčlenila 3 milióny dinárov, povedala to Nataša Milašová, pomocníčka predsedu obce Stará Pazova. Stredisko kultúry pozýva občanov na premietanie filmov. V Starej Pazove sa filmy premietajú v pondelok a utorok. 14. a 15. júna o 18. hodine bude na programe film pre deti Krúcnová doba, o 20. hodine film pre starších divákov s názvom Privolávanie zla. Ide o americký horor, v ktorom dvojica odborníkov na paranormálne javy je pozvaná k jednej rodine, aby im pomohli vyriešiť problém s temnými silami. Jedna vstupenka do kina stojí 250 dinárov a vstup je povolený len s ochranným rúškom.
Podľa programu Ústavu transfúzie krvi Vojvodiny najbližšia akcia dobrovoľného darovania krvi sa v našej obci bude konať v Golubinciach, a to v nedeľu 13. júna od 8. do 11. hodiny. Krv sa bude odoberať v špeciálnom transfúznom vozidle. O krátku chvíľu na to od 11.30 do 14. rovnaká akcia prebehne vo Vojke tiež v transfúznom vozidle. Krv môžu darovať všetky zdravé osoby vo veku od 18 do 65 rokov. Akciu zastrešujú Pokrajinský ústav transfúzie krvi a Červený kríž Stará Pazova. V sobotu polooblačno, popoludní možný slabší dážď, teploty od 16 do 26 stupňov a mierny vietor zafúka priamo zo západu. Nedeľa o pár stupienkov menej, od 12 do 24, dážď možný len v raných hodinách, ďalej počas dňa polooblačno. O niečo silnejší vietor s rýchlosťou 18 až 22 km za hodinu zafúka zo severozápadu. A na záver si pripomenieme, kto má dôvod na meninovú oslavu. Dnes je to Barnabáš, zajtra Svetoslav a v nedeľu Milada a Kassandra. Správy končia, želáme vám príjemný víkend.